Modrá planéta je ohrozená. My ľudia jej veľmi ubližujeme. Znečisťujeme vzduch, vodu a pôdu. Všade je veľa smeti a hluku. Lesy odumierajú a zvieratá hynú. Je nádherné žiť v krásnom prostredí, túlať sa po rozkvitnutých lúkach a počúvať vtáčí spev pod korunami stromov. Je očarujúce dýchať čistý vzduch v horách, pochutnávať si na voňavých lesných plodoch, uhasiť si smet niekoľkými dúškami z kryštáľovo čistého potôčika. Výfuky motorových vozidiel, továrňa a elektrárne chýlia do ovzdušia rôzne plyny. Tí sa menia na škodlivý a zdraviu nebezpečný smog, ktorý sa dostáva späť na zem ako kyslý dážď. Kyslé dážde ničia budovy, znehodnocujú život vo vodách, spôsobujú odumieranie stromov. Život človeka je sprevádzaný obrovskou záplavou odpadu. Jeho množstvo z roka na rok narastá. Nečistuje vzduch, vodu i pôdu. Vznikli veľké problémy smetia z blahobytu, medzi ktorým patria hlavne obaly z umelých môd. Zaujímaj sa aj ty o osud prírody, aby si mal zdravšie a krajšie životné prostredie. Začni triediť domáci odpad, papierku a kovy zanes do zberu. Neplýtvaj papierom, ale píš a kresli na obidve strany. Nepoužívaj iglitové sáčky a tašky. Pomôžeš prírode, životnému prostrediu a tým aj sebe. Nebuďme voči tomuto všetkému ľahostajní. Neprizerajme sa len tak nečinne, veď každý môže niečím prispieť a pomôcť. Ďakujeme za pozornosť.